Píše sa rok 2018, keď sa v apríli začína ďalšia fáza demolácie areálu bývalej Slovenky, ktorý sa nachádza v tesnej blízkosti centra Banskej Bystrice. Spoločnosť Arkon v tom roku areál odkúpila a začala s búracími prácami na najcennejších častiach bývalého textilného závodu. Cieľom projektu bolo premeniť tento nevyužívaný pozemok na novú mestskú štvrť s názvom Slovenka 2, ktorá mala ponúknuť kombináciu bývania, služieb, kancelárskych priestorov a hotela, doplnenú o verejné priestory a promenádu pri riečke Bystrica. Dôraz sa kládol na podzemné parkovanie, zelené strechy a cyklotrasy. Areál mal byť pulzujúcim mestským centrom, ktoré by spájalo bývanie, služby, šport aj spoločenský život. Projekt sa však napokon neuskutočnil, najmä pre problémy s územnoplánovacou dokumentáciou a stavebnými povoleniami. Developer Arkon, ktorý areál pôvodne kúpil a začal s demoláciou, projekt v roku 2022 predal finančnej skupine Proxenta. Tá pokračuje v prípravách projektovej dokumentácie a vybavovaní povolení potrebných na spustenie výstavby. Po všetkých týchto neúspechoch a veľkolepých plánoch by možno stálo za zváženie zmeniť zámer na niečo jednoduchšie. Menej výnosné, ale viac prínosné pre mesto. Mne osobne by sa na tomto 4,6 hektárovom pozemku páčil park, ktorý by prirodzene nadväzoval na susedný mestský, bývalý Leninov park. A čo by ste tam chceli vy?